Je tu ďalší diel série Anglicky s Yetim. Končím prvú jednotku a chcem získať legendárnu trofej. Posledný krát. Tri životy. Ty si dieťa. You are a child. To je chlapec. It is a boy. Ja pijem vodu, I drink water. Je to jedalenský listok. Is it a menu? You read, ty čítaš. On pije vodu, he drinks water. Ty piješ, you drink. Ona pije vodu, she drinks water. Ja čítam jedalenský listok, I read a menu, menu. Menu, pravdepodobne, výslovnosť nie je moja silná stránka. Tá to dievča, tá girl, drinks water. To je žena, it is a woman. On tam má štve medzere. Ten chlapec pije vodu. The boy drinks water. Dáme veľké to. Čítam jedalenský listok. I read. A mení. Je to kniha. Is it a book? Vy pijete mlieko. You drink milk. Piješ vodu. Tú vodu. You drink the water. Perfektne.